V základnej škole na Komenského ulici sa začal nový školský rok. To, že vôbec môžeme prísť a to, že tu stojí to kopec detí a rodičov, akože myslím, že to je snom každého riaditeľa. Horšie by to bolo, keby tá škola bola prázdna, ale toto fakt je radosť pozrieť sa na tie decka. Vyrástli nám za tie dva mesiace. Zrejme si aj oddychli trošku, takže sme pripravení do práce. Som sa tešila do školy. Ja veľmi sa teším ísť do hernie. My sa teším, že teda som znovu privítala ďalšiu skupinku detí prvého ročníka. Sú naozaj také chtivé po poznaní, takže pevne verím, že budeme veľmi dobre spolupracovať a k tomu nám aj slniečko dneska zasvietilo, čo je také fakt také optimistické pre mňa. Naozaj mám veľmi dobrý pocit aj z rodičov, ktorí sú, zdá sa, veľmi zodpovední a naozaj budú pristupovať teda k tej práci tým svojim dieťaťom zodpovedne a budem rada, keď im budem v tom pomáhať a oni mne. Základná škola prešla viacerými inováciami, ktoré majú dopomôcť žiakom ku kvalitnejšiemu vzdelávaniu. O to sa postaralo novo zavedené školské kurikulum. Medzi novinky patrí napríklad nová učebňa chémie, kde budú môcť učitelia študentom ukázať praktické veci využiteľné v praxi. Nechybajú aj vylepšené učebne biológie a prírodovedy a mnoho ďalšieho. Naplánované sú aj rôzne exkurzie a výlety. Aby videli aj verejnosť, aj rodičia, aby nás vnímali, že naozaj sa posúvame dopredu a že jednak to školské kurikulum má zmysel a že učíme tie decka to, čo budú potrebovať pre život. Čiže chceme ich tú komunikáciu, kritické myslenie naučiť a analyzovať veci a snáď sa nám to podarí. Určite to nebude hneď v prvom ročníku, ale počas tých 9 rokov si myslím, že sa im snažíme dať maximum a využijeme na to vlastne všetky dostupné možnosti, prostriedky. Snažíme sa to dať tak, že by sa to kurikulum dotklo aj tých starších žiakov a mysleli sme na to aj v rozvrhu. Dali sme tam proste taký nejaký blok chemicko-biologický, hlavne u tých starších žiakov, na to, aby tie pokusy, respektíve to vyučovanie pomocou teórie FCL, tak aby naozaj sme ich mohli buď pospájať, jeden týždeň bude mať dvojhodinovku napríklad chémie a druhá trieda bude mať dvojhodinovku biológie a na ďalší týždeň v podstate sa to vymení. Učitelia už v priebehu predošlých rokov absolvovali vzdelávania zamerané na inovatívne vyučovacie metódy. Žiakom tak budú môcť predstaviť nové formy učenia pomocou hier a mimoškolských aktivít. S týmto prístupom sa začína už od prvého ročníka. No, pani učiteľka rozprávala nám. A o čom rozprávala? O veciach, že ako sme sa mali učiť a tak. Naša škola vstúpila tento školský rok do nového tzv. Kurikula a do vzdelávania 21, kde sme sa zapojili medzi 400 škôl v Slovenskej republike. No a my ako prváci vlastne vstupujeme novým vzdelávacím programom a máme pripravené niektoré naozaj aktivity, ktoré sa budú týkať najmä toho vzdelávania, aby to dieťa prijímalo tie informácie tou nejakou hrou a takým bežným životom, ako učiť sa životom. Takže máme pripravené, či už to budú exkurzie v pomerne veľkom množstve, alebo budú to dni otvorených dverí, alebo budeme sa teda vzdelávať mimo školu častejšie, ako to bolo v nejakých predtým školských rokoch. Takže, a najmä, ja stále poviem, že najdôležitejšia pre mňa, alebo ja to tak vnímam, láska učiteľa k tomu dieťaťu ako k svojmu dieťaťu. Mne sa páči, ako pani učiteľka rozpráva, ale mne sa páči, že ako pôjdeme, budeme mať prestávku, no a pôjdeme do herne. Na fungovanie a rozloženie nového vyučovacieho systému je škola pripravená a verí, že to žiaci ocenia a budú spokojní. Školský rok sa tak môže začať. No, ešte neviem písať ani čítať. Ale tešíš sa, že sa to naučíš? Áno. Chcel by som odkázať si to, že by sa u nás dobre cítili, verím, že sa budú cítiť dobre a že budú jednak s radosťou chodiť do školy a že rodičia, že budú spokojní a tým pádom budeme spokojní aj my, aj celý náš pedagogický a nepedagogický tým ľudí.